Jo ľudia, vítam z nového videa, dneska si zahráme Clash Royale a budeme sa snažiť pušnúť túto Royal Crypt arénu a budem rád, ak tu zanecháte zatiaľ like, odber a zvonček a zatiaľ sa vidíme v hre. Čau čau. OK ľudia, sme v hre. Mám nový deck. Škoda, som myslel, že to tam je. OK, poďte moguľný. OK, dali si hitik. Musíme tam dať Lumberjacka. Spirit Empresska. Nice, OK, ide tam Hawk, kámo. OK, dal tam Gank. OK, dal si hit. Teraz Archerky nech si dajú hity. Poď. Aspoň 2. Nice. OK, nevadí. Dáme tam znova Lumberjacka. OK, Dirt Goblin. Spiritka. Ja si dám Archeras. A potom sem dám Goblin Barrel. Za mňa môže byť. OK, má šípy. Ale sem dám Valkyrku. OK, ide tam Valkyrka na taverku. Dobre. Poď aspoň pod 1000. Oh my god. Dobre, dala si damage jak pes. Ideme sem na Hog Ridera. No teraz Inferno, čiže tú taverku. Že by to zdal? OK, typek to asi zdal. Ideme ho čo najrýchlejšie. 3 krávnuť. Kámo, to je Evo Archerky. Kúkajte sa, čo robia s tou taverkou. OK, guys. Ďalšia hra, ďalší win. Tie Evo Archerky dávajú extrém, kámo. Extrém. Sorry, guys. Toto nikto nevidel, hej. A my môžeme ísť na druhú hru. OK, som v druhej hre. Som zvedavý, ako to dopadne. Dáme sem Hogina. Good luck. Thanks. OK, kámo. OK, som dal Valkyriu. Nemám žiadny air defense teraz. Veľmi zle. Poď. Hok, daj si. Tapol si 2-krát. Možno to give upol druhý. Kámo, extrém. Dáme sem Goggins Barrel. Potom toto. OK. Že by sa na to vyprdol? Prosím, vyprdni sa. Tak ty sa si len tak ľahko nevyprdneš na to, že to je taký typ, ktorý bude bojovať až do konca. Sem pôjde Valkyrka na hentých hajzlov. Tak nepôjde, dobre, nevadí. Lumberjack tam pôjde. Dobre, zlý lock. Ok, síce to lock nebol až taký zlý, si myslím. Ale teraz, kámo, tak. Dobre, ja hrám celkom v pohode deck na mňa. Akože tento typek nemá šancu niekedy už, no. Ok, aspoň jeden tap. Dobre, tak ani jeden tap, ale tak to by to mohlo byť. Asi vyhra. Ok, dáme to sem. Na Karon si poďte. Tak okej. Že by druhý 3 crown po sebe. Dáme tam len tak náhodne toto. Lebo ja si myslím, že už som akože vyhral, no. A je mi jedno, akože, že mi to už zničí, ako, lebo tak to nemá šancu. Hej, teraz Lumberjack, teda tam úplne fajná voda. Yes. Možno, že máme tie Evo Shardy na tých Barbarianov. Kúknem sa na to. A OK, pár trofí už len. Máme tu seasonal čestku. 4-ková, tak poď niečo dobré. 20 na lightning, no. Tak to není moc dobré, to nehrávam. Otvoríme ešte toto, z nej mi nič nepadne, OK. To som hrával minulé. Tak som teraz vedavý, že či to dáme, lebo ako fúha. Dúfam, že mi zase nebudú chýbať 2 trofeje do oného. Do novej arény, ak ma picne asi. 2 winy, guys, a mám to. 2 winy, guys. A nová aréna bude. Kámo, dám si takú challenge. Dokedy nevyhrám, či dokedy nedám novú arénu, tak dovtedy nekončí video. Neviem, či to dám, guys, ale budem sa extrémne snažiť, aby mi to vyšlo. Kanon. OK. Nice. Lumberlon, ten sa mi moc nelúbi, no. Teraz ten Lumberjacka a šetrím si teraz eliky. OK, kámo, teraz si minul už aj taverku, tak tam mi sa hodil. Nie, nebudeme riskovať. Kámo, on bude hrať Mega Knighta tento. To je taký typ, jak sa volá. Milhouse bude hrať Mega Knighta, presne. Oj, dobre, celkom zlý lock, ale môžeme tam dať Archerky. Počujem, minul som si Air Defense. Tak Tower Down asi, no. Asi mám Tower Down.
No, mám tower down, okej. Tam stačí jedna chyba, ľudia, ak vidíte. Bum, dobre, aj on má tiež po taverke. To bude boleť. Tak nebolelo to nakoniec až tak. Jeho grider. Predict z karmy. Alebo ani nie. Predict na skarmy. OK guys. Toto sa vyplatilo extrémne. Toto sa extrémne vyplatilo. Ešte tam idú arčerky. On môže použiť balón. Cycli, rýchlo cycli. OK. Extrém, poď. Nie. Dobre, ale extrém ľudia. Extrém sme to zahrali. To bude boleť takisto ako... Tak to bolelo extrémne. Poď Goblin Barrel. Zlý lok! Čo vám šibe? Ľudia, to bolo extrém. Posledná hra mám novú arénu. Budem mať aj nový emote asi. Nová aréna, ľudia! Nová aréna, yes! Yes! Ja som to vôbec nepočítal s tým. Stačilo mám 31 trofejí asi. Presne som to dal. Guys, nová aréna. Ja neverím. Dáme si tu ešte asi 2 hry. Skúsime získať toto. Alebo možno aj toto potom, ale to neviem. Guys, to je extrém. Nová aréna. Ja si to vôbec ani neuvedomal. To je nice. Yes. Ideme dať ďalšiu hru. Dúfam, že sa nedajú zminusovať ako. OK. Potrebujem dať ešte niečo preč a dať tam asi ešte jeden defense. Aha. Tak to je extrém tá Valkyrka teraz. Pink. Však táto zabíja jak nič. A tak ani nie. Že by sme tam dali Cupfolds. Mega Knight, dobre. Tak ja cítim, že táto arena nebude taká prechádzka rúžovým sadom sa tomu hovorí. A cítim to, že táto arena to nebude, no. No kámo, že by Lumberjack si tam dal... Jakže má stále elixíry? Guys, to je nemožné, on má stále elixíry. Však ja všetko, čo mu tam dám, on mi to bráni. A dal abilitku, to je zle. OK, nie je to až také zle, dobre. Defendli sme to nádherne. A teraz skúsim Lumberjacka. Yes, OK, tak toto nie je yes. On preskočil ten lock. Kámo, ja mám najlepšieho Hogridera. Že by to ďalší vzdal. Tak guys, my sme najlepší. Oni to proti nám každý vzdáva a tento deck však to vám dáva. Oni to proti mne každý vzdáva. A ten Hogrider placement bol, kámo, to som ani nechcel tak placement do toho Hogridera. Sa vám priznám, ale to bol... Kámo, zasa padol na 3 crowny. Znova extrém deck, ľudia. Však ja som pomaly ani damage nedostal, neviem, či som vôbec damage dostal. Tak, extrém, guys, extrém. Máme nový emote. Normálne nás ani Mega Knight nezastaví. Skúsim otvoriť túto čestku. Som zvedavý, čo mi z nej padne. No poďme. Goblin Barrel. OK. Takže by sme si tradeli damage. Dobre. Takisto sme to presne defendli. Dáme mu aj mi niečo. Dáme mu pusinky. Ja mám tiež kaňon. To je môj brat. Reálne ľudia, toto je môj brat. Takzvané. Ty kokino. Tak som prehral asi. Tak vyzerá. Keď dáme tam Valkyrku. Že či tam aj ona niečo neuverí. OK, kámo, prehral som. Tie 3 musketieriky, no. Kámo, ja neviem, jak to mám brániť. Dáme mu 6-7. OK, kámo, skúsime tam dať Lumberjacka. Čo premýšľaš, typkos? Teraz tam dá... On misplaceol kaňon, ale nevadí, no. OK, guys, nevadí mi, že som prehral, lebo sme pošli novú arénu.
Zasa, to je taká tá radosť, proste máte novú arénu, je vám úplne všetko jedno. Akože, skúsime dať aj tú čestku, hej. Som zvedavý, či to dám, ale to si myslím, že nedám, no. Tak dáme ešte jednu hru. OK, som v ďalšej hre. Dáme tam teraz Goblin Barrel. On to bude defendovať logom, alebo aj týmto. Vička. OK, ja mám na ňu counter celkom, no. Oh my god, on si minul elixíry. Kámo, tak zbytočná z karmy. OK, teraz ho grider, lebo tam nemá nič, sa mi zdá. Šípy tam má, sa mi zdá. OK, má tam Skeleton Kinga, to mu moc nepomôže. Má tam šípy, jak som sa hovoril. OK. Zbytočné dosť. Tak, dosť zbytočné, no. Ďakujem za free všetkom. To bolo free ASMR, takzvané. OK, nevadí, Lumberjack. Nekonektoval sa na taverku. OK, dáme si ešte Grider a Lumberjack. OK. Ja si myslím, že on ten presne takto som to chcel. OK. A dáme asi poslednú hru. Skúsim či dám tú čestku, guys. Tak ideme hneď z hurta na to. Lumberjack a Barrel. Dobre, dáme sem Hogina. Mňa baví dávať, aby skočil, hej. Aspoň jeden hit, že? Yes, jeden hit je tam. To sú infarktové stavy, táto stupeku. Nemáš si zničiť taverku, ale ho grider ti ju takto nezničí. OK, tak asi sa ďalší give upol možno. Guys, my máme asi free 6. To je tak free s týmto deckom. OK, archerierky, poďte moje. Vy ste godly. Vy mi to dáte. Good game, kámo. Kámo, párkrát si tapol na moju taverku. Ale potom to už nevyšlo takzvané. No, otvoríme si čestku a som zvedavý, či mi z nej niečo padne. Pod legendárka. Jaj, škoda. Som myslel, že otvoríme legendárku na video. Ale to sa nám nepodarí. A ľudia, ja som strašne rád, že ste si pozreli toto video. Budem rád za všetky lajky, odbery a zvončeky. A ja vás chcem vidieť u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.